Svätí anjeli, slnečné lúče, pochmurnosti našich dní, v živote svätých nechybajú vynimočné, explicitné svedectvá, ktoré budeme citovať, ale aj v každodennosti vlastného života môže každý rozpoznať posilňujúci anjelský vplyv istých vnútorných duchovných pohnútkach, v neočakávanej radosti alebo v novom nasadení sa a vo vnútornej sile, ktorá neprichádzala zvonka, lež tvorili ju práve lúče slnka monotónnosti našich dní. Staroveký autor životopisu svätej Františky Rímskej hovorí, že táto svetica mala chvalihodný zvyk familiárne sa rozprávať so svojím anjelom. Aj pre nás je to výhodný zvyk, ktorý odporúčame, pretože nebeský ochranca naň odpovedá tak, že znásobuje svoje inšpirácie a svoje dobročinné zásahy v našom živote. Anjel strážca nebol iba učiteľom života a mravov, ale bol tiež spoločníkom a tešiteľom. Keď začala rozmýšľať spolu s anjelom, z jeho nebeského hlasu išla mnohoraká neha. Všetky ostatné harmonie a ľudské koncerty sa jej potom zdali ako tvrdé a nesúrodé zvuky. Navyše anjel jej pomáhal zvíťaziť nad každou úzkostlivosťou, ktorú jej démon zasieval do srdca pri modlitbe, a to tak, že sa jej ukazoval s radostnou a pokojnou tvárou. Hovorí sa o svätej Ružene z Limy, ktorá je prvým kvetom nového sveta a hlavnou patronkou Ameriky, že jej anjel strážca ju viac raz navštívil v cele, ktorú si sama zhotovila v rohu záhrady, kde žila svoj pustovnický život, aby ju posilnil v jej duchovných i fyzických útrapách. Si, že jeho drahý anjel prišiel ku mne, keď som v kuchyni pripravovala fašírky. Bola som tam, varila som a myslela som na Ježiša a takto som mu ďakovala. O Ježišu, ďakujem vám, ja trpím, ale potom ma zoberiete do raja. Však, tedy som pocítila, ako sa ruka dotkla môjho čela a zodvihla mi hlavu. Bol to jeho anjel, ktorý mi povedal: teda, dcéra, ak máš sladkú nádej, že raz budeš kráľovať s Ježišom a Máriou v nebi, prečo netrpíš a nenamáhaš sa s trocha väčšou odvahou a silou? Keď dozneli tieto slova, poboskal ma a odišiel a nechal ma spokojnú, takú veľmi spokojnú. Svätý Páter Pio z Pietrelčiny, ktorý mal tiež úctu k anjelom, hovorí v jednom zo svojich listov z mladosti, ako útechu dostával z prítomnosti nebeských duchov a z ich prekvapivej moci v praktickom živote. V noci, hneď ako som zavrel oči, vidím, ako sa skláňa závoj a otvára sa mi raj. Potešený týmto videním zaspal som so sladkým úsmevom blaženosti na perách v očakávaní, že môj malý spoločník, anjel strážca, môjho detstva príde a zobudí ma, aby sme sa spoločne pomodlili rannej chvály k milovanému našich srdc. A ďalej, nebeské postavy ma neprestajne navštevujú a dávajú mi zakúšať opojenie blažených. Ak poslanie našich anjelov strážcov je veľké, poslanie môjho anjela je istotne ešte väčšie, pretože ma musí aj učiť a vysvetľovať mi iné jazyky. Na záver si vypočujme Taulera, ktorý nám ako teológ a mystik ponúka vysvetlenie tohto anjelského konania v našom živote. Porovnáva ho s vyjadreným pôsobivým príkladom, ktorý berie zo stredovekej astrologie.
Anieli konajú podľa toho, čo neustále formálne, podstatne, aktuálne a každý osobitne kontempluje a vidí v Božom zrkadle a pôsobia v nás osobitným a dôverným spôsobom. Spolupracujú s Božím pôsobením v nás, podobne ako materiálne slnko koná neustálu, nesmiernu činnosť a pôsobí na zem spoločne s hviezdami, ktoré spolu pôsobia so slnkom na zem a na každé stvorenie na zemi. Svätí anjeli, slnečné lúče pochmurnosti našich dní, osvetľujte svetlom kresťanskej múdrosti namáhavú cestu starých a chorých, aby v pevnej viere blažený život po smrti človeka očakávali v tichom pokoji stretnutie s Kristom. Amen. A svätá Gemma Galgani zažila výnimočnú skúsenosť, ktorá sa stala v jednoduchom kontexte obyčajného rodinného života. Ona sama píše v liste, ktorý odoslala svojmu duchovnému vodcovi. Predstavte,